toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Tak po týždni sme tu opäť s našim podcastom Prvá liga v takom tak povediac dovolenkovom móde s braňom. Ahoj, Mareka pozdravujeme, ten si užíva. Áno, pozdravujeme, ahoj Rado, pekný deň. Čiže začneme dovolenkami alebo začneme <laughs> rovno futbalom. Poďme na ten futbal. Minule sme sa lúčili zápasom Slovensko-Portugalsko, ktorý, nás čaká, ktorý nás čaká v septembri 8. na tehelnom poli a sme sa bavili o tom, že čo to môže vyvolať, aký ošiala. Presne to sa aj stalo. No to prečo taký ošiel, ako keď raz za čas takýto zápas príde na Slovensko, byť dávnejšie Anglicko s Beckhamom, teraz to je zase Portugalsko s Christianom Ronaldom. No a sme sa bavili o tom, že sme sami zvedaví, ako to bude, keď sa spustí o 11.00 v ten daný útorok, ten predaj, no a bolo to pravdepodobne tak, ako sme si to predstavovali, ako sme očakávali. Aj keď na druhej strane, neviem, ako by sa tomu dalo ako vyhnúť, Možno keby mal ten štadión kapacitu 60 tisíc divákov, tak by to bolo iné, ale ten štadión má kapacitu 21,5, z toho sú nejaké miesta pre sponzorov, pre UEFA, pre súpera a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže do predaja, keď, aby som nejak neklamal, presne 12 630 vstupeniek išlo, no a o 11.00 keď celé to šialenstvo začalo, tak vlastne bolo na tom serveri, ktorý je sprostredkovateľom prostredkovateľom predaja tých vstupeniek, už 14 tisíc ľudí. Hej, no a ten počet sa potom ešte navyšoval. Čiže tí, ktorí sa márne pokúšali prebiť a preklikať k tým lístkom a nepodarilo sa im to, sa, tak sú samozrejme nahnevaní. No, pozeral som si tie internetové fóra, samozrejme, kde sa ľudia o tom bavili. No ale máš tam aj ľudí, ktorí povedali, ja som tam čakal, klikol som, trafil som, kúpil som, som spokojný, pohoda. Potom sú tam tá druhá strana, ktorá možno prišla trošku neskôr alebo mala slabšie pripojenie, alebo, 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 alebo. alebo. No a tá hromží samozrejme. Každopádne výsledok je taký, že tehelné pole tých 12 630 lístkov sa vypredalo za 38 minút, čo je teda naozaj ako bleskovka. No a ešte pár lístkov pôjde do predaja v druhej polovici augusta, keď ostanú možno nejaké uvoľnené od tých sponzorov, UEFA a tak ďalej a tak ďalej. Tak to majú aj tu na zväzy, kraje, kraje, myslím, že BFZ, Stredoslovenský, Západov a ďalší, čiže, čiže tých lískov môže byť nakoniec ďalší, 1000, 2000, 3000, uvidí sa, ako to bude. Ja tiež som mal skúsenosť tým, že sa tam nedalo vlastne nejakým Ani spôsobom mne. k tým lístkom, tým lískom dostať. Uh, to bolo také nechcem nechcem položiť slovo úplne podozrivé a neviem akým spôsobom to na, nejak nahradiť že že vlastne vyzeralo to že tie listy sa dajú kúpiť a ten systém ako keby nebol možno že dobre dobre sme, lebo toto tak vyzeralo ako pre ľudí nedôveryhodne že vlastne tie lisky tam vyzerali že tam sú len sa vlastne dalo k nim nejakým spôsobom dostať ale ale áno asi ako si spomínal, no, ťažko sa s tým dá niečo robiť proste. je to iba počítač a musíš mať buď šťastie a niektorí hovorili skôr o trpez že vlastne bolo treba stále, stále skúšať na novo nakopávať, na novo a potom sa k tomu dostali. A samozrejme aj tí šťastnejší, ktorí išli do toho dvojzápasu, že vlastne si kupovali listok automaticky aj na Lichtensteinsko, čo si nemyslím, že je zlý nápad. Vlastne tým pádom by sa mal vyplniť štadión, zaplniť do celkom slušne aj na, na, toho ďalšieho supera, ktorý by asi inak možno, že vzýval prázdno toho, je hlavné pole. Samozrejme, bude super, ak sa slovenská reprezentácia dostane do štádia, že každý jeden zápas, lebo pôjdu ľudia na nich, na, na Slovákov, bude jednoducho vypredaný, tak ako to vidíme v Maďarsku, v Rakúsku, keď som sledoval trebár z Rakúsko-Švédsko. Rakúšania nehrali fantasticky, vyhrali 2-0, bolo tam 60 tisíc divákov, to isté v Budapešti. Ano, takže keď sa dostaneme do tohto štádia, že každý jeden zápas Slovákov s hoci akým súperom bude vypredaný kvôli tomu, že ľudia chcú vidieť svojich reprezentantov a pozbudiť ich, tak to bude potom už naozaj super. No. Riešenie by bolo mať samozrejme nejaký 50 tisícový štadión, môžeme sa baviť 80 tisícový štadión. Na, na čo by nám bolo bol, presne tak? Tých, tá kapacita okolo tých 20, 21, 22, ako máte helné pole, je asi dostačujúca a myslím si, že v tomto je to asi v poriadku. No tak niekto má viac šťastia, niekto menej. Sklamaný by som bol, keby sa tie lístky začali postupne objavovať, objavovať na bazoši, respektíve na, na iných st stránkach a že sa s nimi začne špekulovať šeftovať, a šeftovať. šeftovať no to by bolo horšie, keby sa objavilo veľa tých lístkov naozaj a za ceny nekresťanské, keby to bolo tak, že naozaj, že tí priekupníci by boli schopní dostať sa k nejakom dos... väčšiemu množstvu a potom s nimi šeftovať. To by potom už vyvolalo naozaj podozrenie a bolo by to veľmi smutné. Lebo toto sa stávalo, to zase si tu nehovorme, že to tak nebývalo, či to boli zase tam v hokeji alebo proste veľké zápasy. A tam v tejto podozrenie áno, bolo aj opodstatnené, lebo ako sa, prečo sa oni k nim dostanú a normálni ľudia nie. Ale opakujem, zatiaľ si myslím, že je to dobré z toho pohľadu a nás môže tešiť, že je obrovský záujem o zápas Slovenska s Portugalskom a budeme mať asi vypredané. Dvakrát dúfajme, možno, že aj dvakrát ťahalné pole. Lákadlom je samozrejme Cristiano Ronaldo, o tom sa nemusíme vôbec baviť. No a lákadlom vyzerá byť Slavské Aráby, sme to tu niekoľkokrát spomínali. Lákadlom budú asi aj ďalšie obrovské hviezdy a ja som bol kritický k tomu, k tomu projektu, Nemyslím si úplne, že je to šťastné. Proste z môjho pohľadu je to strašne veľa. To sú, to sú stovky miliónov vyhodených do luftu. Stále hovorím, že svet má iné problémy a nie takéto, aby, sa, aby si tu niekto uh, užíval nejaký luxus a povedal si, že chcem toho, chcem toho, ukážem na toho, ukážem na toho a tí hráči tam prichádzajú. Ale projekt, dobre, bávame sa fú, po športovej stránke, futbalovej, projekt to môže byť zaujímavý. No projekt to môže byť zaujímavý. Samozrejme, Cristiano Ronaldo bol ten prvý, a asi ten najväčší, okrem teda Messiho, ktorý tam išiel a toto leto má následovníkov a tiež nie hociakých. A nie ka... málo. A nemálo. No Karim Benzema, jeho vlastne bývalý spoluhráč z Realu Madrid, jeho servismen z Realu Madrid. A tu už máš ďalšie obrovské meno po tom, čo Benzema popredvádzal v posledných rokoch práve po odchode Kristiana z Realu, akým ťahuňom a kapitánom Realu bol. Ďalšie obrovské meno, No a potom, pff, čo sa budeme baviť? Máš tam víťaz za Ligi Majstrov s Bernom Mníchov, Luisa Gustava, z čela si tam išli dokonca traja futbalisti. Golokante, Kulibali, Brankar Mendy. E, je tam teraz Hakim ziek, ktorý išiel tam. Áno, čiže tých mien stále pribúda, stále pribúda, stále pribúda. A už tam tých hviezd tej je naozaj dosť. Otázka je, že čo to s tou ligou spraví. Lebo keď budeš mať samozrejme po jednom, po dvoch v každom tom mužstve, ale tí ostatní deviatí, osmi nebudú teda ani zďaleka naplňať tento level, lebo toto niektorí tu sú naozaj úplne špičkový level, ale ako reklama, ako reklama pre tú ligu je to, je to výborné. Teraz otázka z nej. ja som sa stretol aj s názorom, že na to síce možno hromžíme, ale oni, tí saudovia, keďže tie peniaze jednoducho majú, vieme všetci prečo, že možno chcú aj oni ukázať tým svojim nejakým malým futbalistom, mládežníkom, ktorí tam hrajú, nejaký príklad, ukázať im tie hviezdy a možno ich viac motivovať k nejakému tomu futbalu alebo k tej samotnej hre. Kto vie, no? Dobre, len ja som tiež počul vlastne tie prípady a príklady toho, či to je Katar, či to je Arábia, že tam je, sú tam akadémie, je to tam vybudované, funguje to tam vynikajúco. Väčší problém je s trénermi, Musíš, musíš ako keby začať od základov, najprv, najprv si musíš všetko poriadne pripraviť a nie vlastne od toho vrchu, že si nakúpíš naopak a všetko, všetko ostatné k tomu príde. No a e, keď tam ten projekt funguje v rámci, v rámci dajme tomu tej mládeže, tak tí rodičia doslova, tam je to potom zadarmo, a tí rodičia tam dávajú tie deti ako keby do internátu v rámci, ale ich už to potom absolútne nezaujíma. Ty máš dieťa, ktoré hrá vrcholovo futbal, ja mám samozrejme dieťa, ktoré, ktoré sledujeme, ktorému sa snažíme nejakým spôsobom pomáhať, ale tam, tam proste tá, tá väzba rodičovská absolútne nie je, tam to dieťa proste dá, jeho viacej nezaujíma, nechodí sa, neinformuje sa, čiže, čiže tam, tam táto stránka toho, toho fanúšikovstva, vôbec tej športovej kultúry, kultúry, ako to my tu u nás poznáme, tam, tam, tam to nie je, no nehovoriac o tom, že Teraz sa hovorí, že ženy mohli začať chodiť na, na zápasy, doteraz to nebolo možné. Teraz sú, ale iba v nejakých sektoroch vyhradených, kde je absolútne ticho. Čiže jasné, je to ich kultúra, je to ich štát, do toho sa my starať nebudeme. A toto nebudeme tu porovnávať, ale predsa len, no príde mi to ako, ako umelo vytvorená nejaká hráčka. Stále si nemôžem pomôcť. Samozrejme, potom tu je tá druhá strana mince. Predsa, no tak toto sú hráči, väčšina z nich... Trebar s Karim a Kristiánom, ktorí už majú bližšie k 40 ako k 30 hej, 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 No, Určite majú zarobené. Samozrejme, že táto, čo odohrali a aké sú to hviezdy, majú zarobené. No ale teraz ešte v úvodzovkách na staré kolena im pristane na stole taká, tá, ponuka no to I, sa im, im, im úplne astronomická. Lebo o treba, stovkách miliónov no, treba, na, na, sezónu to môže Treba zrovna doma no. cez 200 miliónov na sezónu, ano. A potom aj títo ďalší chlapí, ktorí sú futbalisti dobrí, ale už tiež možno cítia, že už sa to pomaličky končí tá kariéra. No a keď im niekto vysolí 60, 70, 100 miliónov na stôl za sezónu, tak ono dovie, ťažko sa to tomu asi odoláva. No. no. ale tiež už minule sme sa o tom bavili, že na to, aby si ukázal svoje umenie, potrebuješ aj spoluhráčov. A, a opäť tu sa môžeme baviť, lebo to sú... My videli sme tie zápasy a sme sa až tak im, smiali. Tak im to asi stojí za tie peniaze. A ja, sme sa až na tom smiali, že to, to naozaj nemá ani úroveň 3., 4., možno ani 5. ligy niekedy tí chlapci, keď, čo tam behajú popri nich. A je to, je to, no pre mňa je to viac kuriozita ako, ako vážna, vážna súťaž, vážna liga, ale opakujem, nie som zase zastanca, vždy, vždy sa mi páči, keď, keď to má nejak, nejakú myšlienku, nejaký záver a možno, že sa dočkáme najlepšieho týmu na svete nakoniec. Tá Arábia nie je tak ďaleko od Európy. Či to chce smerovať nielen k tomu, lebo vieme, že chcú mať majstrosta sveta v roku 2030, aj toto, má byť, aj toto má byť nejaká pozvanka, nejaké vyvolanie toho humbuku a záujmu. Ale možno, že tie peniaze sa nakoniec dostanú aj do Európskej ligy majstrov a neviem, či, či tie týmy sa... Či, či, nie je to tak ďaleko, aby mohli lietať hore-dole, ale to už je asi to už je tak, taká no, nejaká predstava. Ale... No, budeme to samozrejme tiež pozorne sledovať. Ty si spomínal toho Zieša z, z, Chelsea. Ja som mal poslednú informáciu, že neprešiel zdravotnou prehliadkou, mm. čiže sa ešte uvidí, či sa dostane do, do arabského sveta. Ale, a vlastne Trošku to súviselo vtedy, aj keď chcel ísť do Paris Saint-Germain. Že aj vtedy boli tie zdravotné problémy, lebo má niečo s kolenom, také vážne, že sa, to, že sa mu to opakuje. Takže to sú ale veci, ktoré sa samozrejme snažia tie kluby utajiť, aby najprv zarobili a potom už nech si ten klub... Sa tý nech sa s tým trápia a to lekárstvo, zdravotníctvo tam asi tiež nebude na najhoršej úrovni, pokiaľ viem. Ale áno, to sú skôr iba také, také pikošky a zaujímavosti, Môžeme spomenúť, že záujem mali aj o Krosa, aj o Modriča, si to tu sám hovoril. Áno. Ale chalani si to rozmysleli a oni chcú hrať ten futbal v Reále Madrid, to srdce tam proste býje a stále na tej najvyššej úrovni. Ale tak Kros a Modrič to je absolútne, že ostali teda v Reále Madrid. A pritom konkurencia sa zvýšila. Konkurencia sa zvýšila, ale ten Madrid ich chce, aj keď teda Modrič je už naozaj absolútne veterán to je ďalšia rovina, že tí ostali v reále, no a Messi ho k tomu koľko ponúkali? 400 miliónov za sezónu? Hej, raz čo no má. No a ten jednoducho išiel na druhú stranu sveta, išiel do mls a tam bude v Interi Miami, dokonca aj s Busquetsom, čiže dokonca argentínsky trener ho teraz bude viesť. Gerardo Martino, hej. Áno, čiže ten zase zvolil iný prístup k tomu. Určite tam tiež dostane nejaké peniaze, samozrejme, ale... No, čítal som článok s majiteľom, majiteľ Interu Miami a vlastne tam sa to bude trošku odvíjať, tam to je tak e, cez ten biznis riadené. Nebudeme tie firmy spomínať, ktoré sa na tom podielajú, ale e, mal by sa vlastne dostať na sezónu k 50, možno až k 60 miliónom eur, v prepočte tu, na, na tú menu, čiže samozrejme asi chudobný, oveľa, chudobný, chudobný tam nebude. Chudobný nebude, ale oveľa, oveľa menej ako 400 miliónov a zvolil túto cestu. Zvolil túto cestu, pretože jednoducho asi on to tak cíti a nestalo mu to, nestalo mu to za to pri tom všetkom, čo má za sebou, asi, aby, aby išiel tam. No Zvýšiť popularitu, aj to som už spomínal, vlastne americké MLSky alebo vôbec americké súťaže je asi, asi trošku také uveriteľnejšie a reálnejšie. Tam sa proste s tým futbalom pracuje a pracuje sa tam na, Ako sme hovorili, aj jasné, že tam bolo to obdobie 70. A 80. roky, keď tam tiež zavolali najväčšie hviezdy, ale momentálne to robia skôr cez ten aj trošku komerčný raz akože pozeraj, poukazujú na to, Messi sa môže stať spolumajiteľom klubu o 2, 3, 4 No a hlavne roky. lepšieho, lepšie, ako Messi si ani nemohli nájsť. No a nemohli si na to nájsť aj tú reklamu, ale hovorím, že tí hráči tam sa naozaj, tam, tam ten futbal má určite, určite, ako keby som to no, povedal, no, vyššiu úroveň a lepšie sa na to pozera. Ale, aj, ale, zase hovorím, aj na to sme sa pozerali na tú, na arabskú ligu s takým, s takým, takým no, úsmevom, alebo čo, aspoň nás to trošku pobavilo. Stanu Lobotka, že vraj mal ponuku zo no, to som skoro, sveta. To som skoro odpadol, lebo to naozaj teraz, keď to tak aj bolo, že ako sa k tomu tiež postaviť, aj z toho pohľadu, ktorý som tu hovoril o tých peniazoch veľkých. Tak on by ale, asi nedostal možno 100 miliónovú ponuku, ale asi by peniaze dostal také, že tomu naozaj sa... No, pre... má 27, myslím, nie? Či 8? 27 mám pocit. No, takže rokov. Ako tak. A stanov v momentálnej situácii, keď patrí medzi najlepšie šestky na svete a e, pozera sa na neho celá Európa a obdivuje ho celá Európa, po tom, čo dokázali s Neapolom absolútne suverene ovládnuť sériu e, a, a v Lige majstrov tiež ukázali veľmi dobré veci a veľmi dobré zápasy, tak neviem si predstaviť, že by teraz e, išiel z podvezovu preč. Teraz, keď vlastne idú hrať Ligu majstrov ako majster talianska, keď ju obehovať skudeto, keď, keď naozaj tam má tam obrovskú pozíciu, aj keď zmenil sa tréner v Neapole, Hej. vlastne <laughs> prichádza tréner od Ronalda opačným smerom, Rudy Garcia, práve z Ronaldovho klubu, Saudskej Arábii podvezu. Uh, Luciano bol unavený. Povedal, že má toho plné zuby, že je unavený, že proste potrebuje oddych. Od som veľmi zvedavý, čo to spraví s Neapolom, tá zmena trénera. Vieme, že Stanolobotka nedal dopustiť na Spaletyho a tá väzba tam fungovala práve pod jeho vedením Stano takto začal hviezdiť a ano. hviezdi a hviezdi ďalej. Čiže som zvedavý veľmi, ako sa to teraz, čo sa teraz s tým Neapolom stane, to sa hovorilo, ak si spomínal aj minule, nejaké odchody z Neapolu. A aký, aký rukopis zase vniesie tento nový tréner po Spalettin, ktorý prišiel? Lebo to, čo hral Neapol pod Spalettin, bolo perfektné. Aj na pohľad. Bol, nebol to taký ten typický, talianský, defenzívny a taktický futbal. Naozaj dalo sa pozerať na, na tie ich výkony. A tiež, keď si spomínal toho Spaletyho, že chce mať oddych, tak aj on už dostal veľmi zaujímavú, lukratívnu ponuku z arabského sveta a uvidíme, že čo spraví takáto ponuka s, to, s, to, s, tom jeho, s, s tým jeho... Predstav za, za tým, Že teda oddychovať, že neoddychovať, lebo s tými peniazmi sa asi tiež lepšie oddychuje v tom arabskom svete. O prestupoch sme sa, sme sa bavili, môžeme pokračovať o prestupoch u nás doma vlastne na Slovensku. Samozrejme momentálne najviac hýbu s túto našim, našim futbalom dva týmy a to je Eška Slována a Dunajská streda. Ako sa pozeráš ty zatiaľ na tie prestupy, na tie odchody, príchody? Báme sa skôr možno, že o tých príchodoch. Vyzerá to, že týmy sa posilnili a naozaj nie je to tam také oslabenie, že by to mohlo byť, mohlo byť celkom zaujímavé. konca dokonca Slován zobral aj z Dunajskej stredy. Dunajskej stredy Black Blackmana, Blackmana, takže to môže byť veľmi tiež zaujímavý hráč. Ten Tolič si... vyzerá zaujímavo, neviem, čo sa tam... Takože... Vidíme, že technika všetko, tak pokiaľ on bude v poriadku a bude asi hrať, tak tam to vyzerá veľmi dobre, si myslím. Ja som zachytil takú informáciu, on bol momentálne v Maribore, on je hráčom Dynama Záhreva, ak sa nemýlim, a bol v Maribore. A v jednom z posledných zápasov si to pokazil s panenkovskou jedenáckou, ktorou, ak sa nemýlim, to bol poharový zápas, ktorou vlastne pripravil svoj tím o šancu na trofej. A už vtedy... On si teda samozrejme sypal popol na hlavu, ale aj majiteľ klubu, aj, aj e, tréner mu za to strašne vyčistili žalúdok, mu za to strašne vi, doslova vynádali, fanúšikovia sa na ňo nahnevali. Ale, takže ten odchod vlastne jeho odtiaľ bol takýto neslávny, dajme tomu, ale keby, keby nenastávali takéto situácie, on ani nie je úplne zdravotne, teda kondične ešte pripravený po, v poriadku, lebo tiež mal také, také rôzne obdobia. Ale keby tí hráči boli vieš, v top forme, to sa bavíme o Šporárovi predtým, o Čakvetácem, o Kalmárovi, keby boli v top forme, neboli by asi na asi Slovensku. Neskončia u nás, no. Asi neskončia u nás. Čiže, čiže, vďaka tomu máme možnosť ich vidieť, ale Tolič môže byť zaujímavý, dnes avizoval Slován, že už tiež sa chystá ďalšie, predstavenie ďalšej posily, uvidíme, či to bude brankár, alebo či to bude útočník, to, to spomínal naposledy tréner Weiss, že tam ho najviac teda nejak tlačí to v týme a tam by si vedel predstaviť. No, ale spomenul si meno Čakvetadze. Hm? O ňom sa zatiaľ, zatiaľ Tycho? nevie. O ňom sa nevie, ale či to je dobré alebo zlé pre Slovánu uvidíme. Ale už ten stred pola by bol potom podľa mňa až príliš prehustený tam tými hráčmi. Tolič, aj keď je dobre, Tolič, Šakvetadze, uh, Vajs, teraz tam máš Kucka, Kankava, Lichy, Savidis došiel. To je príliš, príliš veľa hráčov a málo aj keď, možností no, na, na, na druhej kraj... strane, ak, by, by Slovanu vyšlo to, čo naposledy, že by hral toľko súťaží naraz, tak by to potreboval ten Bežte široký bachli. káder, lebo práve ten široký káder, respektíve úzky káder, respektíve hráči z lavičky, ktorí neboli schopní ponúknuť to, čo bolo treba, práve to najviac hnevalo trénera Vajsa v minulej sezóne. On ešte teraz sám hovoril, teraz som počúval s ním rozhovor po zápase 2-0 s tou Vyslou Plock, čo vyhrali, ten tretí prípravný zápas. On tam hovoril, že áno, že dobre, že vyhrávame, všetko je v poriadku, máme ešte 11 dní čas na to, aby sme sa pripravili na to prvé predkolo Ligy majstrov ale že do útoku má dvoch takých klasických útočníkov a že tam je ešte trošku tlačí topánka a že ešte by bol rád, keby to, tam keby sa im podarilo doplniť, Hej. že, že by bol spokojný. No. no. tam prišlo zaujímavé meno práve do Dunajskej stredy, to je bývalý reprezentant do 21 rokov, máte Trusa. A myslím si, že celkom zaujímavý, zaujímavý príchod a veľká posila to môže byť. Mne sa ten chlapec naozaj nesmierne páčil, už teda v Michalovciach vyzeral zaujímavý. Hovoríš no, no, ja z Michalovec do Plzne? Tam sa nepresadil síce, tých šancí toľko nedostával, skončil aj v Hradci na hostovaní, ale pre Dunajsku, aj keď tiež, no, asi podobný tým ako Krstovič, a asi hrať môže iba jeden z nich. Neviem, uvidí sa. Ale ako, myslím, že dobrý kauf. Perspektíva. Mladý, stále mladý. 21-22 rokov a Krstoviča asi budú chcieť speňažiť, nazvime to tak, no predať. Nikto nechce predať hráča, ale dobre speňažiť, to je zaujímavé pre každý klub. Ale tie príchody, vrámim, že sa mi zdajú celkom, zaujímavé, aj teda doslova, ale aj tá Dunajská streda tým, že neodišiel ani Kalmar, ani Krstovi, čo sme spomínali, že sú to teda dve opory. Káčer a teraz prišiel aj Čermák, veľmi zaujímavý hráč Českej ligy, keď mal nejaké zdravotné problémy v poslednom období, ale... Myslím si, že sa máme hovoriť na, tej našej lige, lige na čo tešiť. A ešte ma celkom zaujalo jedno meno v Slovane a to je Nino Marčeli, lebo ja toho chlapca nejakým spôsobom poznám už od nejakých 10-11 rokov, som ho mal možnosť sledovať a vidieť a mal zdravotné, vážne zdravotné problémy s, so, so svalom. Dlho nevedeli, <coughs> dlho nevedeli vlastne prísť e, na to, prečo sa mu to opakuje. Bol na skúške v Rým Rím dokonca jedno obdobie. A opäť, asi, a to aj spomenul trener Vájs, e, keby nemal tie zdravotné problémy, tak už nie je v Slovane. Možno by bol vonku, no? áno. Ale je v Slovane, má 18 rokov, je to odchovanec a bolo by výborné, lebo teraz hráva v základnej zostave, posledné prípravné zápasy, aj dal gól, aj nahral na gól, aj akcia, alebo teda pred, predfinálna prihrávka išla cez jeho kopačky. No a keby takýto chalanisko sa presadil do základnej zostavy Slovaná ako odchovanec, tak by to bolo, boli to super signál, a povedal tréner Vaj, že je to veľký talent slovenského futbalu, tak aj smerom potom k seniorskej reprezentácii ano. by to bolo výborné, keby takýto chalan bol zdravý a predvázal by to, čo vie a čo teda hovoria ľudia a aj tréneri, že je naozaj veľmi šikovný. Na ňo sa veľmi dobre pozera, on je neskutočne priamočiarý, ale pritom technicky na vysokej úrovni húžva je, je nesmierne silný. A mne sa viac páči v tých zápasoch, čo som ho videl ako Andre Green za celú sezónu. Ako je proste taký Greenu skončil. Pro produktívnejší, alebo ako by som to nazval, mm. ide, ide jak ako bulldog k tej bráne a chce to riešiť nielen zakončením, ale aj konstruktívnou prihrávkou, ale ale hlavne smerom dopredu. Takže myslím si, že už túto jeseň možno že ukáže, keď nie v európskych pohároch, ale, ale v líge, že že Slován má a na Slovensku rastie hlavne ďalšia veľká hviezda. Spomeňme ešte jednu zaujímavosť. Sme sa na to tiež bavili včera. Prípravný zápas Slávia Praha s polským majstrom Rachu Čenstochova, ktorý mimochodom hrozil Slovanu aj v predkole Ligy majstrov. Asi tam sa stalo to, že v 10. minúte rakúsky rozhodca na úrovni, ak sa nemýlim, druhej, tretej ligy v rámci tej, tej, prípravy v Rakúsku, vylúčil hráča Čenstochovej, a, lebo, lebo mu proste nadával a nechcel ďalej pokračovať, lebo hráč nechcel zísť z ihriska. On sa mu dokonca vyhrážal, že ho v tuneli, že ho zabije a že, že mu prerozprávanie samozrejme. Mal, mal, mať takéto útoky a ataky na neho. No a rozhodcovské trio čo urobilo? Prerušilo zápas, odišli zo zápasu, no a teraz čo sa dialo? No, je to, je to príprava. Teraz oni dva sa dohodnú, že v Rakúsku polský a český tým idú hrať polský majster a český vicemajster, idú hrať prípravný zápas. A ešte tam prišlo kopa, kopa fanúšikov vlastne zo Slávie. Z Prahy, lebo z Prahy. to mali... Takže idú hrať prípravný zápas, ktorý je pre nich veľmi dôležitý v tejto fáze prípravy, lebo sa to všetko rozbieha. Oni sa tiež pripravujú, aj keď trošku na inú fázu tých európskych pohárov, Hej. ako treba u nás, ale Slavia začína trošku neskôr, myslím, že v treťom predkole. A teraz si zober, že ti zidú tie rozhodcovia, ti 10. minúte z hiriska, no ale ty to chceš dohrať chce si zahrať. A to, že ten hlúpak nadával rozhodcovi a tak ďalej a tak ďalej, tak samozrejme, že je to blbosť, že, to je, že to, si to nemal dovoliť, ale oni si chcú zahrať a si zahrať 11 na 11, lebo je to príprava. No tak urobili to, že chlapci z lavičky išli robiť postraných rozhodcov a, a nejaký funkcionár z Plocku ktorý má licenciu rozhodcovskú a pískava nejaké nižšie súťaže v Polsku, tak jednoducho to dopískal do konca. No? On tiež má licenciu na 3. ligu, už asi teda nepíska, ale robí manažéra, tak ako sme zvyknutí, že všetci rozhodcovia sa stávajú nejakým zázrakom športovými riaditeľmi, respektíve manažérmi, alebo sa stávajú funkcionármi. Takže tento to tiež takto dotiahol, ale Čenstochovi samozrejme tiež držíme palce. Ale neviem, opäť, ako on chcel, samozrejme trval na tom, že chlap musí ísť dole a musia dohrať desiatí lebo tie pravidlá, aj keď je to prípravný zápas, ono je to oficiálne vedený prípravný zápas, tie pravidlá proste nemôžeš obísť, nemôže to pokračovať ďalej tým, že dobre, tak choď dole a nastúpi tam niekto, im to nie je hokej. No ale rozhodca tiež vlastne urobil chybu, lebo on jednak ušiel z ihriska, ale že ušiel aj z kabíny a nenapísal oficiálny zápis. To, on tiež za to bude ešte vlastne riešený UFO, a môže to byť veľký trest nakoniec. Aj pre toho Chala na to môže byť veľký trest, lebo ja neviem, či on si ne, neuvedomuje, aké dôsledky to môže mať. On môže dostať z toho aj na 10 zápasov, ak sa mu vyhrážal. ak to niekto potvrdí, môže, že len hovorím, rozhodca nenapísal ne, ne zápis, takže tiež sa nevie, ako to bude ďalej tento príklad prípad pokračovať. Ale no je to celé Je to veľmi to... kuriózne, lebo naozaj, keby to bol že oficiálny zápas nejakej súťaže, nebude európskej. A proste rozhod sa povie, že konec. Vybavené. Tak ide dole a idú dole všetci. Nikto sa, nikto nikto sa nebude neváli. pýtať, je to ukončené. No ale tuto si, chalani si to dohrali. No ale ale musím som zvedavý, bol... ako to má dohru. Čítal som, čítal som, že ako si spomínal, teda funkcionári šiel pískať na, na asistentov robili hráči. A vlastne už v kľude sa zápas dohral. Slavia ja to otočila. Vyhrala dvoma gólmi Van Burena 2-1. A všetko bolo v tichosti. Tak, Strašne by, a... by ma ale zaujímalo, čo toho hráča v desiatej minúte zápasu za stavu 0-0 prípravného mohlo viesť k tomu, aby išlo takto porozhodcovi ako po údenom a doslova vyhráškami. Ja nechápem. Hovorím, neskúsenosť a chcel si niečo dokazovať. No. Že on je fantastický hráč, budúca hviezda asi a on sa tam išiel vyvršiť na nejakého chudáka, ktorý naozaj za pár drobných, keď to tak poviem, ide rozhodovať prípravný zápas, ale je to, je to v, v tomto smere, takže uvidíme. No. Rozlúčime sa dnes teda. Takouto možno, dajme tomu kuriozitou, ale ktorá na futbalové trávniky nepatrí, uvidíme, s čím prídeme o týždeň a myslím, myslím že budú nejaké, nejaké zaujímavejšie témy, lebo už sa vlastne budeme chystať na, na Európu. Budú tam naši zastupcovia vlastne v akcii v tom týždni, Dovtedy majú ešte pár dní na to, aby doladili formu. Budú tam v prvom predkole Slovan Ligy majstrov, Dunajská streda so Žilinou v prvom predkole Európskej konferenčnej ligy. Tak bude o čom už, už sa ten futbalový kolotoč znovu rozkrúti naplno a bude tých tém stále viac a viac. Tak sa na vás opäť tešíme. Bráňo, ďakujem no a všetko dobre prajeme. Pekný deň všetkým.